Ahoj, tu je Eva z ďalekej Kanady. Ja som Niky zo slnečného Španielska a počúvaš našu kavičku cez oceán. Podcast dvoch Sloveniek, ktoré žijú každá na inej strane sveta, ale stále si majú čo povedať. Ahoj Niky. Ahoj Evi. Ako sa máš? Vítam teba aj našich poslucháčov v našej ďalšej epizóde našej kavičky. Ďakujem Evi, dobre sa mám a dúfam, že aj ty sa máš dobre. Tiež vítam všetkých našich poslucháčov. Ďakujeme, že ste si nás zase naladili. Dneska budeme preberať zaujímavú tému. Nedávno som počúvala jeden podcast, ktorý bol o šťastí a ako veľmi šťastie potrebujeme napríklad aj k úspechu alebo teda k životu. A tým, že teraz počúvame veľa, alebo teda konzumujeme veľa obsahu aj na sociálnych sieťach, čo sa týka úspechu a návodov, ako byť úspešný a musíte sledovať presné kroky a potom sa dostanete tam, kde teda ten daný človek hovorí, tak si myslím, že to je celkom aktuálna téma a teším sa, že to môžeme dneska preberať a môžeme ponúknuť trošku aj náš vlastný názor na toto celé, pretože život nás trošku naučil a realita je trošku iná niekedy ako tá predstava a to očakávanie. Takže tak, teším sa na to. Ty ako Evi? Ja sa mám fajn tiež a áno, ako si vravela práve, tiež sa teším obzvlášť na túto epizódu, pretože ako si spomenula, je to veľmi aktuálna téma. Veľmi veľa ľudí aj tvorí obsah s touto tematikou, s rôznymi návodmi, ako presne, čo robiť, aké kroky nasledovať, aby fakt si bola úspešná, aby si to dosiahol. Ako jasne je pravda, že musíš mať nejakú disciplínu a musíš na sebe pracovať. Ale ukážeme si dnes aj na našich osobných tých skúsenostiach, ktoré sme prežili, že nie vždy to tak je. A Áno. že to šťastie je naozaj potrebné a niekedy ten človek naozaj môže robiť všetko preto, aby získal to, čo chce, ale niekedy sa to proste nepodarí. A Mhm. nie je to v tvojich rukách, bohužiaľ. Presne tak. Tá konštelácia hviezd musí byť na správnom mieste. To Tak. inak aj Španieli veľmi radi používajú túto frázu. A oni to trošku inak vnímajú ako my, pretože neviem ako ty, Evi, ale myslím si, že aj ty a ja som vyrastala v tom, že tvrdá práca mi zabezpečí ten úspech a keď sa budem snažiť a tvrdo makať, tak určite dosiahnem to, čo chcem. Kiež by to tak bolo, myslím si, že keby to záviselo iba od tohto, tak už som niekde úplne inde. Ale nie je to vždycky iba o tej tvrdej práci, ale musíš mať aj to šťastie, či už čo sa týka ľudí okolo seba, nejakých možností a príležitostí. Tie sú síce okolo nás vždy, ale nie vždycky sú tie pravé. A takisto, ako som počúvala aj ten podcast nedávno, tam to bolo veľmi dobre vysvetlené, bolo to v angličtine, že teda jedna vec je to, čím si obdarený, čiže napríklad ako sa narodíš, niektorým pomôže to, že sa narodia napríklad do veľmi dobre finančne zabezpečenej rodiny, ktorá im napríklad pomôže aj z tej finančnej stránky, aj napríklad v založení si nejakého biznisu. Takisto ti pomôže niekedy, že máš nejaký príklad, hej, dajme tomu, že niekto z tvojej rodiny alebo z tvojich blízkych majú svoje vlastné úspešné firmy a podniky, čiže ťa to v tom motivuje a učíš sa od nich, alebo ja neviem, starší súrodenci a tak ďalej. Narodíš sa v správnom prostredí, áno. Niektorí, bohužiaľ, na svete máme rôzne krajiny a nie všade majú také isté možnosti, ako napríklad máme my a možno, že ten človek, ktorý je v krajine, kde je obrovská chudoba napríklad, je rovnako talentovaný ako niekto iný, kto je úplne úspešný, ale bohužiaľ nemá to prostredie okolo seba také, ktoré by mu to poskytlo. Čiže aj to je v podstate to obdarenie, fortune. Takže určite toto sú veci, ktoré my úplne ovplyvniť nevieme, ale vieme ovplyvniť iné veci. Vieme to napríklad ovplyvniť, alebo veľká časť zavažuje určite aj tá tvrdá práca, je to súčasťou toho. Myslím si, že veľmi málo úspešných ľudí na tomto svete, ktorí bez tvrdej práce sa stali úspešnými. Môže sa stať aj to. Niekedy to je aj o náhode, vieš, akože. Presne. Bohužiaľ, je to tak, niekde si bol na správnom čase, na správnom mieste, ani nevieš, ako si sa stretol s nejakým človekom, ktorý
čistá, jasná, robí v tej firme, kam chceš ísť a jasné, ponúknem ti tú Mhm. prácu, môžeš prísť a ani nevieš ako. Čiže býva to niekedy aj o náhode Áno. a na to sa niekedy človek nepripraví, nevieš sa tam niekedy dostať, proste to sa stane, vieš, ako sa na to Mhm. prichystáš, akými krokmi. Áno. Ale ako vravíš, určite aj tá tvrdá práca je veľmi dôležitá, ale bohužiaľ žijeme v dobe, alebo však hovoríme si to tu aj bez filtra, nie vždy každý, kto tvrdo pracoval, sa dostal k úspechu a sú aj medzi nami takí, ktorí proste mali šťastie a potom majú Mm. ale taký iný mindset, vieš, a pozerajú sa na to, že ale však to bolo ľahké, len si ty to Mhm. nerobíš správne, tak ty tam nie Áno. si, ale to nie je práve že o tom, pretože Mhm. veľmi aj závaží, z akého prostredia prídeš a koho máš za sebou, aké máš finančné prostriedky, jedno s druhým. Čiže ak niekto to má a ty nie, Áno. tak nemôžeš porovnávať, vieš, že sme prišli z rovnakého prostredia a začali sme z rovnakého z tej prvej štartovacej méty, pretože to tak Mhm. nie je. Áno. Čiže preto napríklad aj ja nemám rada úplne takéto návody na to, že presne sprav týchto 5 krokov a presne teraz to získaš a budeš úspešný. Môžeš sa tým inšpirovať, môžeš Áno. zistiť, čo naozaj robiť preto, aby ťa to posunulo, ale Mhm. nie je to zaručený úspech. Áno. Podľa mňa. Podľa mňa to Ja nie je. si tiež myslím. Mám rovnaký názor na to. Takisto to závisí, ako sme povedali, od rôznych ľudí. Ja Mhm, by som začala možno, že aj nejakým príkladom. mhm, A ako sme aj spomínali napríklad v minulej epizóde, že sme nemali úplne možnosť, alebo teda ja osobne, ukázať nejaký ten potenciál na tom Slovensku. mhm, A nie z toho dôvodu, že by som žiadny potenciál nemala, alebo že by som nemala žiadny talent. Z toho dôvodu, že som nemala správnych ľudí okolo seba. mhm, A takisto sa mi to ale stalo napríklad aj tu v Španielsku. Mala som šéfa na Tenerife, ktorý mi nedal tú možnosť napredovať, pretože za tým môžu byť akékoľvek dôvody. Môže to byť aj tým, že ja neviem, som žena napríklad, sú muži, ktorí chcú mať iba mužov okolo seba alebo vo vedení a nechcú tam mať žiadne ženy. mhm, Bohužiaľ, je to mhm. aj o tomto niekedy. Je to jednak aj o tom, že môže to byť osoba, ktorá ti závidí alebo ktorá sa nejakým spôsobom bojí, že jej zobereš tú pozíciu Presne tak, áno. alebo vidí v tebe nejakú konkurenciu. Mhm. Jednak môže to byť ľudia, ktorí sú zakomplexovaní a takíto ľudia ťa bohužiaľ neposunú vpred ani keby čo bolo. Môžeš Áno. sa tam aj roztrhnúť, môžeš na to doplatiť aj vlastným zdravím. Áno. Ja som na to tiež trošku doplatila aj vlastným zdravím Mhm. a vôbec mi to nepomohlo. Čiže v tomto prípade by som vôbec nepovedala, že to je o tvrdej práci, skôr to bolo o tých sympatiách a ja neviem, pohlaví možno aj v tomto prípade. Mhm. A to je jedna z tých vecí. A takisto to mnohí ľudia, aj úspešní ľudia hovoria vo svete, že nie vždycky mali príležitosť napredovať a nie vždycky mali možnosť stúpať Mhm. kariérne, pokiaľ nemali okolo seba tých správnych ľudí. Tiež mali šéfov, ktorí ich nepustili ďalej a cítili, že nie sú na správnom mieste, ale vieš, zase do toho spadá aj tvoja situácia, nemôžeš si len tak dovoliť teraz, tak ja odídem, lebo mne sa Áno, to tu nepáči presne, hej. a nikam nenapredujem, tak ja idem, však tu za rohom je ďalšia príležitosť, nie je to úplne tak. Tak Čiže čaute. niekedy si, Hej. hej, presne, niekedy ťa bohužiaľ drží na tom istom mieste Áno. aj tá situácia. Mhm. Takže tak by som aj povedala toto ako príklad. Určite áno, aj z mojich tých osobných skúseností, čo som zdieľala aj predtým, aj z pracovných. Tiež som narazila, ako si vravela. Keď som mala pohovory napríklad do jedného štúdia, kde som veľmi chcela robiť vo vizuálnych efektoch, mala som za sebou už tú skúsenosť pracovnú niekoľko rokov, mala som za sebou referencie od supervízorov, čiže zase nebolo to niečo, že by som tam nevedela nič ponúknuť. Práve, že Mm, vedela a veľa. Lenže ako sme sa rozprávali práve teraz. Na čele bola manažérka, ktorá bola zakomplexovaná, ktorá ťa proste nepustila ďalej, pretože žiarila, alebo ja neviem, závidela. mhm, A presne o tom to je. Možno keby, že som chlap, alebo ja neviem. Vieš, a ono je to inak zvláštne pozorovať, lebo niekedy, ja už som tiež začala byť taká, že keď som aj na tie pohovory chodila, tak naschvál som sa držala v takom tom strednom móde, že som sa veľmi nevyparádila, alebo proste mhm, nechcela som fakt, že pútať
pozornosť mojim vzhľadom, ale chcela Áno. som skôr, aby naozaj ten človek, aj keď to bude nejaká žena, povedzme si otvorene, niektoré ženy vnímajú iné ženy ako rivalky a necítia sa Mhm. dobre, ak ja neviem, Hej. niekoho upúta na tej druhej a teraz ona je stredobodom pozornosti a nie ty. Je to úplne strašne detinské, ale proste je Áno. to niekedy tak. Tak ja som sa niekedy tak držala v takom mode, keby náhodou tam boli ženy, alebo aj chlapi, pretože ja nemám zapotreby, aby, ja neviem, vieš, si ma všímali, Mhm. neviem ako, tým vzhľadom alebo tak. Mhm. Skôr tým, čo som dokázala a čo môžem ponúknuť. Čiže už aj ty máš niekedy taký ten mindset v hlave, už aj z tohto celého, čo sa ti predtým stalo, vieš, že musíš si na to dávať pozor. Mhm. Napríklad už sa mi to dialo aj na výške. My sme mali jednu profesorku, pri ktorej sme vedeli, že keď budeš mať u nej skúšku, ty naschvál aby ti tú skúšku dala, ty naschvál musíš prísť na tú skúšku úplne nenamalovaná, Mhm. vieš, že nenachystaná, úplne vyzerá, že keby si iba proste prišla, že si sa zobudila a ideš na tú skúšku. Ale Áno. fakt to tak bolo, že Ja ti že verím, no. naozaj proste ti potom tú skúšku dala, že veľa ľudí bohužiaľ je to presne o tom, ako si Mhm. hovorila, veľmi, veľmi ťa ovplyvňuje, koho okolo seba máš Áno. a od koho to aj závisí, aby ťa posunul ďalej. Mhm. Áno, a takisto ako hovoríš, že musela si napríklad na túto skúšku prísť nenamalovaná a neupravená, sú zase aj opačné prípady. Že sú Áno, to napríklad muži, kedy ktorí zase to áno, musíš byť úplne pekným babám chcú vyzývavo, dať. áno. Presne, takže to nikdy nevieš, akože čože snažíš sa vždycky nájsť ten zlatý stred, ale vlastne nikdy nevieš, čo od toho človeka môžeš očakávať, Mhm, pretože môžeš prísť aj úplne normálna, ani ničím nechceš pútať pozornosť, chceš, aby sa sústredili iba na tie tvoje skúsenosti a na tie tvoje schopnosti a vedomosti mhm, a aj tak si oni z toho vyvodia to, čo oni chcú, mhm, pretože sú to ľudia, ktorí sú, bohužiaľ, sú aj takí, ktorí sú povrchní a vždycky súdia na základe toho vzhľadu, nie na presne. základe tých skúseností toho človeka. Takže to je tiež také smutné. Mhm, je. Ale to ti ani žiadny návod takýto, čo niektorí, vieš, pripravia alebo tak, nepovie, alebo ťa na to Mhm, nenachystá. Čiže preto si presne. myslím, že niekedy tá realita je trošku iná a tým Áno. ale nechcem povedať, že aj tento podcast dnešný bude o tom, že musíte nasledovať tieto kroky, aby ste boli úspešní, lebo to nikto nevie. To je na tomto Áno. najhoršie, že keby sme naozaj vedeli a mali na to ten návod, už každý by pomaly bol úspešný v tom, čo chce. To je to, Mhm, vieš. máš Lebo pravdu, áno. problém nie je v tom, že ľudia nevedia na sebe makať, alebo nie sú motivovaní, alebo nie sú pracovití. Problém je v Mhm, tom, že naozaj niekedy ti to fakt, že nestačí. A môžeš sa aj na áno. hlavu postaviť, proste ti to nevyjde, vieš. S tebou Čiže na 100% súhlasím v tomto, že nie je to len o tej tvrdej práci, pretože je mm, veľa, veľmi veľa ľudí na tomto svete, ktorí vedia tvrdo makať. Takže boli by sme niekde úplne inde asi, ak by to záviselo len od tohto. mhm, A preto aj tie návody samotné, to, že to niekomu funguje, neznamená, že to bude fungovať aj tebe, presne pretože tak. vždycky sú tam tie vonkajšie vplyvy, ktoré sa Mhm, nedajú ovplyvniť. A takisto to je aj naopak, aby sme teda nehovorili len o tej negatívnej skúsenosti, takisto to môže byť aj naopak. Napríklad ja si môžem povedať, že keď som dostala prácu v Madride mhm, a našla som si túto prácu, kde som, nehovorím, musela som mať nejaké skúsenosti. Veľmi mi pomohlo, čo som vtedy absolútne nerátala s tým, že mám češtinu v mhm, životopise. mhm, Akože to som vôbec nerozumela, že by mi čeština mohla niekedy pomôcť, že si ju napíšem do životopisu. mhm, Ale takisto šťastie bolo v tom, že v tom momente bola otvorená pozícia, pretože teraz už pol roka alebo vyše pol roka nemáme otvorenú žiadnu pozíciu v našom tíme. Čiže mohla by som mať tie skúsenosti, mohla by som sa snažiť koľko chcem, ale mhm. v tejto danej firme by som tú prácu nezískala, pretože tam jednoducho nie je žiadny voľný Áno, post momentálne. áno. Čiže aj to bolo šťastie napríklad, že v tomto momente akorát hľadali niekoho. A áno, ja som zase mala, alebo teda respektíve mojou zásluhou bolo to, že som si tam dala tú češtinu a že viem hovoriť aj po česky a že som spravila dobré interview a že som na nich nejakým spôsobom zapôsobila a že som mala nejaké skúsenosti. To bola moja zásluha. Samozrejme, že bez toho by ma nezobrali. Ale Mhm. takisto by ma nezobrali, ak by v tom momente tam niekto na tom mieste bol, pretože by tá pozícia by nebola voľná.
Takže aj tak to môže byť. Áno, presne aj u mňa, ako som aj minulo spomínala, teraz je fakt, že úplne iná situácia aj s tou prácou, aj zase spomeniem vizuálne efekty, než pred pár rokmi, keď sme sem prvýkrát prišli do Kanady. A Mhm, fakt bolo ľahké pre mňa získať tú prácu v tomto odvetví a bola som sama z toho prekvapená, že vlastne mala som skúsenosti, ale trošku iné. Čo mne mhm, zase pomohlo, bolo, že som organizovaná, že už som predtým robila nejakú produkciu, že aj trošku tej kreativity tiež v sebe mám, čo sa im tiež páčilo, mhm, ale videli vo mne, že mám takú tú osobnosť tej, vieš, že koordinátorky. áno. Ale teraz, kebyže prídeme teraz do Kanady, čo ja viem, tento rok a že chcem si Mhm, ísť teraz hľadať, to vôbec by sa nedalo, pretože áno. zase to je to. Tiež nerada, aj keď sa ma iní pýtali: Evi, ako si sa tam dostala?" alebo "Čo mám robiť, kebyže teraz Mhm, prídem do Kanady?" No bohužiaľ neviem ti dať presný návod, pretože kde som začala ja a aké vtedy som ja mala možnosti, aká bola situácia, to bolo niečo úplne iné, ako to je napríklad teraz, alebo ako to bude v čase, keď ty chceš prísť. mhm, áno. Čiže skôr by som sa na to pozerala z toho hľadiska, že už keď ten človek tu napríklad v Kanade bude, aké má možnosti fakt si popozerať okolo seba, trošku zhodnotiť aj ten market, ten trh, Mhm, čo kde môže uplatniť a začať tak a nie, že dopredu vieš, OK, tak budem nasledovať, čo mi dala Eva tieto body a určite potom vieš, to je neviem, je to áno. veľmi podľa mňa aj subjektívne a naozaj zase sa vraciame k tomu, čo som hovorila. Je to blbosť podľa mňa porovnávať, akú štartovaciu tú metu som mala ja versus akú ju Mhm, budeš mať ty práve teraz. mhm, Pretože mhm, ten svet sa strašne mení a hlavne naša doba, každý deň je to pomaly iné. Čiže ani ty áno, poriadne nevieš, či tú prácu, ktorú práve teraz máš, ju budeš mať zajtra napríklad. presne. Čiže A to tiež závisí od tých vonkajších vplyvov, čiže môžeš sa tiež snažiť, koľko chceš mhm, a možno o ňu prídeš. Že áno, mám okolo seba ľudí, aj kolegov, ktorí sa extrémne snažia a je vidno, že chcú veľmi stúpať po tom rebríčku hore. A mhm, nemyslím si ale, že sú na správnom mieste alebo že to ten manažment vidí, mhm, pritom tú prácu robia dobre, za prvé. A za druhé, takisto nevieme, či náhodou ako oddelenie neskončíme. mhm, Pretože presne je taká doba, kde skresávajú teraz ľudí, počty ľudí teda, prichádzajú o prácu a tak ďalej, čiže nikdy nevieš, čo sa stane. A druhá vec je tiež, že kto teda ten potenciál tvoj vidí, lebo áno, zase, ako sme o tom hovorili, niekedy, ak je to napríklad, vidia ten tvoj životopis, prídeš na ten pohovor, dajme tomu, mhm. snažíš sa tam im odprezentovať všetko, čo vieš, ukázať im, že naozaj sa na tú pozíciu hodíš, že máš tie skúsenosti, že vieš organizovať, vieš motivovať ľudí, máš disciplínu, dokážeš robiť multitasking a tak ďalej, ale aj tak sú takí, že oni ťa nepoznajú a nevedia. A potom možno príjmu niekoho, koho poznajú. Aj to sa Áno. môže stať, hej. Mhm. Alebo ja neviem, niečo ich zaujme na tom druhom človeku, zase to môže byť čímkoľvek, hej. Subjektívne, áno. A Presne. tiež zase o šťastí, že Mhm, si mhm, niekomu padol do oka, tak je super, áno, ona by sa tam presne. mohla hodiť. Tak ťa Áno. zobere. Áno, a presne aj napríklad ja, keď som sa stala tou šéfkou animácie, ja Mhm, som tiež bola vďačná, že som dostala túto možnosť, ale zase preto, lebo moja známa, ktorá bola zástupkynia riaditeľa v hoteli, to o mne vedela, vedela, ako pracujem, vedela, že ja budem vhodná adeptka na tú pozíciu, pretože som disciplinovaná, veľmi tvrdo pracujem, a ona so mnou predtým pracovala, predtým sme mali rovnakú pozíciu ešte v animácii, čiže ma poznala, ale zase kebyže tam nie je ona a hlásim sa iba ja, len tak na tú pozíciu, tak možno ma nezoberú, pretože ma nepoznajú, nevideli ma na vlastné oči, nevedia, ako robím mhm, a možno zoberú človeka, ktorý má o 5 rokov viacej skúseností áno, než ja a pritom vôbec ten človek nemusí dobre pracovať alebo mhm, nemusí byť v tom taký dobrý, ale príjmu ho, pretože má o 5 presne. rokov viac skúseností. Čiže zase tam bola aj tá moja zásluha, že áno, pracovala som tvrdo, pretože v živote by mi tú pozíciu neponúkla, Mhm, respektíve by ma nepozvali na ten pohovor, kebyže nie som dobrá, alebo teda nevidí vo mne ten potenciál. Ale mala som šťastie, že ona tam bola, pretože áno, možno by som túto možnosť nikdy nedostala.
A dobre vieme, ako to v dnešnom svete funguje, že veľakrát tí manažéri sú na svojich pozíciách a častokrát sa zamýšľame, prečo tam sú. Hej, a predstav si, že takáto osoba naberie toľkoročné skúsenosti na tejto danej pozícii a pritom Z čoho? Akože z čo tam čoho robí? presne. Že vieš si predstaviť, že by tá osoba mala robiť niečo iné alebo iným spôsobom pracovať, lebo sa iba v podstate väzie. Hej? Áno. No. Ale kto bude mať väčšiu šancu potom na inom pohovore? Vieš? Ten, kto má viacej skúsenosti, ten, kto to má na tom papieri. Takže Presne. tým nechceme povedať, že sa nemáte snažiť, alebo že ani my sa nebudeme snažiť a že je to stratené, lebo vždycky je tam niekto, kto bude mať viacej skúseností. Áno, je to tak. Vždycky tam bude niekto v tom svete, kto bude mať viacej skúseností ako my. Ale je to aj o tých príležitostiach a tých možnostiach, ktoré sú všade okolo nás. Takže ja si myslím, že taká vec, ktorú by som si ja dovolila tvrdiť, že naozaj funguje, je to, že človek sa musí chytať každých príležitostí okolo seba A skúšať. že či je to tá pravá alebo nie. Lebo tie príležitosti tam vždycky sú. Len to musí skúšať. A druhá vec je asi ten mindset. Že naozaj, aj keď je to veľmi ťažké v niektorých situáciách, najmä keď dlhodobo nevidíš žiadny progres alebo dlhodobo sa ti nedarí a udržiavať sa stále na tom pozitívnom myslení, tak áno, je to ťažké, ale ten mindset je tiež dosť dôležitý podľa mňa. Určite áno. A ja k tomu dodám, že tiež taká tá schopnosť výjsť zo svojej komfortnej zóny ti vie veľmi pomôcť, skúšať a nebáť sa riskovať. Pretože áno, môžeš veľakrát aj padnúť, ale presne o tom to je, že niekedy, keď takto padneš, potom sa zdvihneš a zrazu príde príležitosť alebo sa ti podarí niečo, čo si ešte pred tým pádom, čo si ani nedúfala. Čiže je to naozaj aj o tých príležitostiach, aj o tých ľuďoch, ktorých máš okolo seba. Budovať si aj tie, možno nie úplne, že priateľstva, alebo sa nemusíš byť úplne, neviem, aký najväčší kamarát s každým, s kým robíš, ale byť k sebe naozaj ľudský. Pretože ako ty sa správaš k iným, aj oni sa budú k tebe správať takisto a zapamätajú si ťa tak. Mne sa to tiež napríklad potvrdilo. Nehovorím, niekto, kto sa k tebe správa zle, nehovorím, že ty to máš trpieť a nechať si to, práve že nie, naopak. Ale mne sa napríklad tiež utvrdilo, keď som robila aj fakt s veľkými tímami a niekedy prišli k nám aj iní supervízori z iných show a keď mi hovorili, jo, áno, počul som o tebe, ty si tá, čo je veľmi priateľská, aj s tými artistami proste si taká kamoška, že ťa majú veľmi radi a mi vravili, že s tebou veľmi radi robia, lebo proste vždy ten vibe je taký, že aj makáte, ale je aj uvoľnený, že to není, že si nejaká sekera len, že ich tam seká na deadliny. A to ma tak zahrialo pri srdci, pretože naozaj veľa spraví, ako aj s tými ľuďmi robíš, alebo ako s nimi komunikuješ. Áno. Ak si k ním drzá a proste máš nejaký attitude, tak kto bude s tebou rád robiť? Ja neviem. Áno. Kto ťa potom tiež môže posunúť ďalej? Nehovorím, môžu tam byť nejaké konexie, alebo že si niekto niečo zaplatí, alebo neviem. Ale stále si myslím, že aj toto by sme si mali držať. Aspoň ja som si to z toho tak odniesla, že toto by bol jeden aj z tých mojich bodov. Tie dobré vzťahy udržovať si áno. a správať sa slušne k tým ľuďom a s rešpektom. Určite s tebou súhlasím. Ale aj sa nedať zase. Áno, samozrejme. Lebo mne sa stala aj taká situácia, ako sme vraveli. Vtedy sme mali jedného supervizora, ktorý bol veľmi sarkastický, ironický, ktorý proste každého dával dole aj na tých dailies, na tých našich meetingoch a ja som si tedy tak povedala, že Ježišmaria, dobre, tomu supervizorovi asi nenechám, aby proste pred každým, tiež aj mňa napríklad, si robil také srandičky, čo ani proste nebola sranda, alebo si to už nebolo ti to komfortné, tak ja som mu začala so všetkým rešpektom, ale trošku ukazovať naspäť. A on si to vtedy všimol a práve, že čo sa stalo, bolo, že si to začal veľmi na mňa vážiť a stali sme sa kamaráti, vieš, že stali sme sa kamarátmi, čiže naozaj si udržať taký stred, hej. Áno, musíš poznať aj tú svoju hodnotu. Aj keď napríklad zase sú aj narcistickí šéfovia, ktorí nemajú radi, keď sa zastaneš samej seba a ešte naschvál do teba viacej idú. Vždy to závisí strašne od toho človeka. Ale keď je niekto narcistický, tak to je podľa mňa veľmi
pokiaľ máš nejaké zásady, Mhm. že nebudeš proste prekračovať, že to už je fakt príliš, tak je lepšie odísť asi z toho miesta, alebo teda neočakávať a hľadať niečo iné, lebo bohužiaľ aj to sa stane. Aspoň teda ja mám taký názor, Áno. že to by som sa zbytočne iba premáhala a išla von zo svojich zásad, prekračovala hranice, aby som s týmto človekom nejakým spôsobom vychádzala. Ale hej, ja by som aj možno podotkla ten mindset, pretože samozrejme, že asi každý z nás s tým bojuje, alebo teda väčšina z nás s tým bojuje. Je Mhm. to ťažké stále myslieť pozitívne. Áno. Ale musím povedať, raz som objavila silu pozitívneho mindsetu. A bolo to hlavne, keď som išla do Ameriky. A musím sa za to poďakovať svojej kamarátke, s ktorou som tam išla, pretože ona je veľmi pozitívne naladený človek a snaží sa vždycky vidieť iba to dobré. Nie, že si klamať, ale veriť v to, že príde to dobré. A ja musím vtedy povedať, že bolo to šťastie, že mali sme šťastie, že nám vtedy všetko vyšlo. Mhm. Boli sme v meste, ktoré bolo pri mori, bol to náš sen. Pritom mnohí, ktorí pracovali pre tú istú spoločnosť, nedostali tú možnosť pracovať v tomto meste pri mori, ale z nejakých okolitých miest. To bolo prvé, o tom sme ani netušili. Druhá vec je, že sme mali perfektné šťastie na spolubývajúcich, pretože ak máš tiež Áno. spolubývajúcich, s ktorými nevychádzaš, Mhm. zase ti to pokazí celý ten pobyt. Mhm. Ďalšie šťastie, ktoré som mala, bolo na bazény, ktoré som dostala. V tom čase som bola teda plavčička v tej Amerike. Tie bazény, ja som tam mala čas cvičiť, plávať, čítať si knihu, úplný chill. Naozaj, že tam som nemala skoro žiadnu robotu. Niektorí moji kolegovia dostali také bazény, že sa tam nezastavili. Deti tam skákali hlava, nehlava, mali tam rôzne šmykľavky a tobogány Mhm. a to není len tak, že Áno, áno, pohoda, áno. hej. Čiže toto som mala šťastie. My sme naozaj, že mali šťastie s tou kamarátkou na všetko. Mhm. A to bolo šťastie, pretože moji kolegovia to nemali, hej. Áno, A áno. to bolo tým, že my sme tam prišli a sme si povedali, že všetko tu bude super. Proste my sme si to manifestovali ako keby. Mhm. A vtedy som začala veriť, že naozaj tú silu toho pozitívneho mindsetu, že naozaj je tam asi nejaký ten zákon príťažlivosti. Je. Nehovorím, môže to byť aj niekedy náhoda. Ale v tomto prípade mi to tak neprišlo. Ako veľmi ťažko sa to vysvetľuje, ale naozaj tým, že sme všetko vnímali pozitívne, tak nám to aj vyšlo. A nehovorím, že teraz to nie je vždycky jednoduché, alebo respektíve samozrejme, že tiež mám dní, kedy nevidím nič pozitívne. Ale vidím na sebe, že tým pádom sa ešte viacej zhadzujem, keď Áno. napríklad nevidím tie veci pozitívne, ale iba negatívne. Takže tak. Súhlasím s tebou. Ja tiež v to verím a preto si aj robievam každý rok vision boardy napríklad. Mhm. Aj ja, Pretože no. naozaj mám to na očiach každý deň na tej obrazovke, čo chcem docieliť tento rok, Mhm. aby som si to fakt pritiahla, ak to tak môžem Áno. povedať. A naozaj sa mi to veľakrát aj splnilo aj predtým. Pamätám si, keď bol covid a my sme proste museli odtiaľto odísť z Kanady, všetko nám padlo, čo sme si Mm. vybudovali a boli sme zaseknutí na Slovensku a ja si úplne pamätám, ako som si vytlačila na veľké papiere aj Toronto a proste, vieš, mala som s tým nejaké spojené veci na tom vision boarde, mala som to vo fyzickej forme, zavesila som si to na stenu Mhm. a vždy, každý deň, keď som robila aj na počítači alebo proste som sedela za stolom, videla som to tam a vždy som sa na to pozrela a vždy som si Mhm. hovorila, my ideme naspäť, Áno, pretože teraz toto je iba taká zastávka, ideme naspäť. A naozaj áno. sa to aj podarilo. A naozaj sa nám podarilo aj presťahovať sa do toho Toronta. Mhm. Vybaviť si tie veci. Potom z PR tiež som mala, proste ja som si normálne vytvorila tú PR kartičku s našimi, Mhm. vieš, vyphotoshopovala s našimi fotkami a všetko. Áno, A zase som to mala na tom vision boarde a som si hovorila, nie, my to PR konečne dostaneme. A dostali sme ho. áno, Ja som, že to nebolo len tým áno, áno. zapričnené, Mhm. ale ja tiež to verím, že naozaj ti veľmi pomôže aj ten mindset, ako si nastavená, že veríš v to, snažíš sa tým obklopovať, chceš, Mhm. aby si to pritiahla a tiež keď Áno. pozitívne myslíš, tak naozaj pozitívne veci sa ti budú diať. Nehovorím, niekedy život je strašný a
stanú sa ti veci, s ktorými nerátaš a stanú Mm, sa ti aj veľmi zlé veci a niekedy ten človek už nemá ani silu pozitívne myslieť a ísť ďalej. áno. Ale presne o tom to aj je, nájsť stále tú silu v sebe, ísť ďalej a naozaj nestrácať tú nádej. Pretože ak sa Mhm, budeš stále obklopovať len proste tým negatívnym a že ak je všetko na nič, ak sa mi nič nedarí a ty sa máš lepšie než ja, tie porovnávačky, čo my radi Slováci sa porovnávame. áno. A prečo ty máš toto a ja nemám toto? No pretože ten Mhm, človek stál a začal sa fokusovať na seba a začal trošku mm, inak myslieť. Preto. Vieš, čiže je tam mm. naozaj ten mindset je veľmi veľká zložka podľa mňa toho. Nechcem povedať, že návodu na úspech, ale môžem akože to pomôže Mhm. určite, podľa mňa. Ja si myslím, že určite sa musíme sústrediť na veci, ktoré my dokážeme ovplyvniť Áno. a akým spôsobom ich vieme vylepšiť alebo zmeniť v náš prospech, Mhm, pretože vždy tam budú aj tie vonkajšie faktory, nikdy ich neovplyvníme, mhm. preto je aj hlúposť podľa mňa sa porovnávať, hlavne nezdravo porovnávať, že sa tým zhadzujeme, že prečo to ten druhý má a ja to nemám. Mhm. No preto, lebo má úplne inú minulosť a Presne. úplne iné vonkajšie faktory ho ovplyvňovali ako teba, alebo teda ako nás. Čiže preto Mhm. to môže byť. My sa musíme sústrediť na samých seba a pozerať sa na to, čo my môžeme ovplyvniť. A takisto aj, čo si povedala o tej vision board, ja tiež tomu verím, že to má veľkú sílu. Tiež sa snažím si tie vision boardy robiť každý rok. A tiež by som podotkla, že je dôležité si nastaviť na tom vision board tie veci také, ktoré sú nejakým spôsobom dosiahnuteľné a viete ich vy sami ovplyvniť. Áno. Že tam to nezávisí od nejakého iného faktora, od nejakého vonkajšieho faktora. Ja napríklad, čo som si, musím povedať, nadšená, že vision board, ktorú som si ja spravila na tento rok 2026, sa mi celkom fakt darí si Mhm. spĺňať všetky tie góly, ktoré tam mám, pretože veľa z tých vecí bolo takých, ktoré som ja dokázala sama ovplyvniť. Mhm. Niektoré boli aj náhody, hej, dajme tomu, že mám tam aj Tenerife, nevedela som v tom čase, že Mike bude robiť na Tenerife a Mhm. že sa mi tam podarí ísť takýmto spôsobom, že on tam vlastne robí, takže vlastne, chápeš, že nie Áno. to tam Áno, áno. mohol byť aj na nejakom úplne inom mieste, ale je to akurát Tenerife, čo som mala na tom vision boarde. Určite áno. Mal som, čo sa týka napríklad aj nejakého rastu na tých sociálnych sieťach, dajme tomu, Mhm. však aj tam na tom robíme a takisto nejaké možnosti iných pohovorov, aj to sa podarilo. Čiže naozaj, že treba to nastaviť ale tú latku tak, že čo dokážeme nejakým spôsobom ovplyvniť, lebo musím zase povedať, že tú vision board, ktorú som mala minulý rok, tak tam som veľa vecí nemohla ovplyvniť, Mhm. pretože to nezáviselo iba odo mňa. Mhm. Ja som zo svojej strany spravila všetko, čo som mohla, ale tým, že to malo aj tie vonkajšie faktory, alebo teda potrebovalo ešte aj tú vonkajšiu silu, tak sa to samozrejme, že to nevyšlo. Čiže áno, treba to robiť asi s rozvahou, že nedať tam napríklad výhra v lotérii 5 miliónov, pretože to asi úplne Čo ty vieš, neovplyvníme. Niky, možno zajtra sa zobudíš a vyhráš 5 miliónov. Ono je to zase, Hej. vrátime sa zase naspäť, je to aj o šťastí, čo si budeme. Áno, Čiže presne. naozaj to šťastie je tam potrebné. Ale ako Mhm, vravíš, naozaj je potrebné zase aj trošku reálne myslieť, byť pri zemi, aj keď mhm, je tiež potrebné snívať a mať proste mhm. v sebe to, že dokážem toto, že sky is the limit, idem a motivujem Áno, sa, ale je naozaj, ako si vravela, potrebné tam dávať aj veci, ktoré aj ty vieš ovplyvniť, ktoré súvisia s tebou, preto ja tam napríklad tiež na tie moje vision boardy rada dávam aj v súvislosti so mnou, mojim myslením, ako sa mám mhm, niekedy trošku zmeniť, alebo čo na sebe ešte zapracovať, alebo tak. A darí sa mi to tiež áno, a som za to áno, veľmi fakt akože rada, že mhm. naozaj to mám vo svojich rukách. Áno. Na to sa podľa mňa treba najviac sústrediť, že môžeš si tam dať aj veci, ktoré sú možno nejaké nereálne, dajme tomu, že tá výhra v lotérii, ale nebyť z toho sklamaný, keď ti to nevyjde. Mhm. Lebo to sú veci, ktoré sa Áno, nedajú zrealizovať len tým, že ty budeš makať, alebo hej? to môžeš tak pretočiť, že keď máš teraz mindset toho, že potrebuješ financie napríklad, tak preto chceš, ja Mhm. neviem, aby si vyhrala, lebo chceš proste vidinu Áno. tu peňazí. Ty stále si tam môžeš dať nejaký obrazok nejakých peňazí, alebo môžeš trošku Mhm. tiež popremýšľať, ako možno trošku to tvoje finančné myslenie zmeniť.
kde presne. možno, neviem, začať šetriť, alebo možno nejaký side job, alebo Mhm, niečo aj v presne. tom zmysle. Čiže to nemusí byť len to, že vyhráš niekde, alebo aj keby nie s tými financiami, to sa môže týkať hocičoho, alebo aj zdravia napríklad. Že chceš Mhm, byť zdravý, aby si mal, ja neviem, pokojnú mysel a zdravé telo. Tak niekedy áno. možno nestačí tam dať iba toto, ale napríklad, neviem, začnem viac cvičiť, začnem sa lepšie Mhm, stravovať, začnem trošku inak tie veci vnímať, aby som sa nestresovala toľko. Prestanem áno. fajčiť, prestanem piť, začnem viac neviem, proste viac si to Mhm, tak možno ešte áno. spojiť s nejakými konkrétnymi vecami Mhm. a potom ľahšie sa k tomu dopracuješ. Spojiť s niečím, na čom ty môžeš sama pracovať a Áno. ktoré tomu dopomôžu. Takže s tým súhlasím. Áno, je to tak, ako sme povedali a chceli sme vám vlastne týmto priblížiť možno aj naše skúsenosti, alebo teda hlavne sme chceli priblížiť naše skúsenosti a aký my máme názor na to, že či nám šťastie pomohlo, alebo že či za tým všetkým, čo sa nám to stalo, bola iba tvrdá práca, tak sami vidíte, že bola to kombinácia. Čiže Mhm. ako sme povedali, chceme povedať aj, že tá tvrdá práca je naozaj dôležitá. Je to určite jeden z faktorov, ktoré vám pomôžu, ale nezhadzovať sa kvôli tomu, že niekomu to vyšlo podľa nejakého návodu a vám nie a netlačiť na seba toľko v tom, že možno by ste ešte viacej mali robiť Áno. a asi som dostatočne som Cítiť sa nemakala. menej cenne. Presne. Nie. A už idete úplne na doraz a doplácate na to vlastným zdravím, či už mentálnym alebo fyzickým. Podľa mňa tieto návody sú fajn pre ľudí, teda čo poskytujú niektorí, ako sa stať úspešným. Sú dobré pre ľudí, ktorí naozaj potrebujú trošku pošťuchnúť Postrčiť. a Mhm. ktorí nemajú akože absolútne žiadnu predstavu a idú iba tak s flowom a moc neriešia. Áno, takí, ktorí potrebujú trošku postrčiť, tak pre nich je to fajn. Mhm. Ale zvlášť pre tých z vás, ktorí na seba príliš veľa tlačíte a máte tú tendenciu byť na seba veľmi prísny, tak neberte tak vážne všetky tieto návody úspechu. Áno. A necíťte sa menej cenní a nemajte pocit, že asi nerobíte dostatočne veľa, keď sami na sebe môžete spozorovať, že to na vás už zle vplýva, že toľko makáte. Presne. Takže Pretože niekedy sú aj veci, ktoré neovplyvnite, ako sme mhm, vraveli. A to šťastie je naozaj potrebné. Čiže by sme to mohli asi uzavrieť tým, že tvrdá práca je potrebná, ale hlavne je potrebný aj ten váš mindset, ako to máte mhm, nastavené. Nebáť sa výjsť z tej komfortnej zóny, neporovnávať sa stále s ostatnými. Na jednu vec je to áno, dobré, aby si sa tiež trošku motivoval, že chceš aj ty prísť do takého bodu alebo ešte viac, než ten mhm, okolo teba, ale nebrať to tak chorobne, že teraz naozaj sa stále budeš iba porovnávať a budeš samého seba zhadzovať, pretože ak seba samého zhadzuješ, potom ty nemáš priestor rásť, pretože ty sám v mhm, sebe si to nedovolíš. áno, Čiže asi toľko by som tomu povedala a byť pozitívny aj. Aj keď to áno, je niekedy naozaj ťažké, ale určite vám to pomôže a budovať si aj pekné vzťahy okolo seba. Prečo by sme mhm. stále mali byť len v nejakom, ja neviem, v nevraživosti a v intrigách a robiť si zle, keď proste Áno, naozaj si presne. môžeme vytvoriť príjemné prostredie a môžeme si podporovať navzájom jeden druhého. Mhm. Prečo nie? A inšpirovať sa Áno, tiež. prečo by sme si mali Mhm. vybrať to, že teraz, ja neviem, ja som v Kanade, ty si nieký v Španielsku, tebe sa niečo podarí a ja budem teraz, vieš, ešte úplne niekde ohovárať, že Ježišmária, ona určite si to niekto zaplatil, alebo niekto ju tam postrčil a mi sa to nepodarilo, tebe nie. Prečo nie? Práve, že Áno. ťa budem podporovať, čiže tak by sme to mali brať. Mhm. Súhlasíme s tebou. Chceme vám poďakovať, naši poslucháči, že ste si na nás zase vyhradili čas a potešíme sa možno aj vy, keď s nami pozdieľate nejaké vaše skúsenosti s týmto, alebo máte ešte ďalšie informácie, ktoré by ste vedeli pridať a vaše Mhm. skúsenosti. Veľmi sa tomu potešíme. Môžete nám zanechať koment na Spotify alebo na YouTube a budeme vám vďační aj za odoberanie, aby vám žiadna epizóda neunikla. Ďakujem aj tebe, Evi, že sme sa zase tu stretli a vidíme sa a počujeme sa zase o týždeň. Ďakujem aj Janiky, ďakujem aj vám, ďakujeme za každú vašu podporu a budeme sa tešiť v ďalšej epizóde. Majte sa krásne. Ahojte.